diváci, zdravím vás v novom videi. Ukážem vám moje Minecraft stavby. Toto je umývárka OMV. A tu je samotná benzínka OMV. Tu je hlina, tu je sklad. Prečo som napísal tam slad? Sklad. Tu som sa poňahal. Tu je tunel. Skade sa chodí tie veci. Bože, kto mi to tu dal? Idem sa pozrieť, čo sa tu. Tu sa čo stalo, diváci? Teraz diváci. Pozrieme. Tu je socha na tej... Diváci, skončili sme pri tejto soche. Toto je socha môjho mesta. A toto je reštaurácia. Trocha to nevypadá ako reštaurácia, diváci. Asi som tu postavil zle, ale to vypadá dobre. Tu je moje Tesco. Pozrite. Jedlo je dobre. Tu je najlepšie jedlo. Tu máme počeský obchod. Neviem, čo za to bude. Neviem asi to tu také bude obchod. Neviem, čo tu chcem pridať. Asi tu taký bude dom normálny. Som vám toto ukazoval, diváci. Toto je moja bejska, pozrite. Toto pozrite. Sa na toto všetko. To je moja banka. Toto je policajná stanica. Aj dve väzenia pre rýchlo zadrženie. Tu je stop shop. Taký mini. Tu je Sixo predajňa. Tu je boxovacie ihrisko. Tu je dom dáky. To som mohol, napríklad, keby sa pripojil môj kamoš, hral so mnou v septembri jeden môj kamoš. Teraz nehrá. Tak som mu postavil base. On už mal nachystané, kde si postaví base môj kamoš. Ja som miesto toho tam postavil OMV-ku. Pozrite, diváci. Bulder, pozdrav do videa. Bulder, stávaj. Ukážem pod za mňou, kde. Toto. Dávaj tu Sixo predajni tieto bloky. Tu Sixo predajni, tak to rob tú plochu zem. Ukážem ti ako. Boulder, takto. Takto. Zober si box. Ty nemusíš ísť do inventáža hneď. Stávaj to takto. Teraz
Boulder. Tu nemôžeš presiahnuť, kde je tento betón. Lebo je to cesta. Tento betón bude cesta. Tak už postavím tú cestu, aby... Boulder, jak sa máš dneska? Prečo? Dneska som musel s tebou nahrať video už. Ja som dávno nenahrával a chceme dosiahnuť 1000 odberateľov. No Boulder, ja viem, že to nikdy nedosiahnem. Ja si myslím, že by ste mali podporovať malých tvúrcov. To je sklad na hlinu. Nevidíš. Boulder. Nemôžeš. Tak môžeš. Ukážem ti, kde mi môžeš stavať letisko. Letisko, prečo? Tieto skeny letisko. To málo modrú. Zober si svetlo modrú. Si na tomto letisku. Nie, prečo dookola neho letíš? Tu nevidíš. Nemal som si takéhoto na Boulder, čo nevidí, kde je to letisko. Tu si blízko už. To kde je to lietadlo? To je môj... Toto ani sa... Letisko, lietadlo. Na moje mesto... Čo si rozbil? Trocha len som musel postaviť. Stavaj túto skenu. Ako skenu? Stavaj. Dobre, no. Zober si tento blok. A takto stavaj stenu. Iba? Toto? A potom aj strechu. Strechu. Postaviť oheň. Nie. Len takto postav len skenu. Skena nám bude dneska dosť. Ukážem vám moju túto horskú dráhu. Ideme už si sadnúť do tento banský vozík. Boulder ma neposlúcha. Myslí, že sebe taký dobrý v Minecraftu. Videli ste, aká to bola dobrá jazda. No kde je to vece? Keď niečo mi na ňu píše? Dobre, idem.
Čuzgivci sme naspäť. Hej! Mojka. Prečo neboli tí bezdomovci? Prečo je taká vila dobrá? Tí žili prví bezdomovci. Prečo je taká dobrá vila potom už? A ešte existuje cesta k bezdomovcom. Tu je blízko tá vila. Celko postavili si chvíľu. Či bezdomovskú. Lebo potom dajú milionári tým peniaze. Dávajú. Už aj mi im niečo dal milionár, také prachy. Ale kde išli teraz? Bezdomovci. Diváci, už tí bezdomovci si postavili trocha BS-ku. Si vylepšili. Tak čaute diváci. Tak čaute.